Viete, koľko je kníh v tejto knižnici? 1000. Chrakne veľa. Možno viac? 1000. 1000? Ja si myslím, že viac. 1000. Videli ste? Koľko má poschodí táto knižnica? 3. 3? Áno. Aké farby je táto budova? Zelená. Zelená. Dobre. A ako sa volá táto knižnica? Kráľovská knižnica. Myslíte, že sú múdri. Viete, ako sa volá? Nemám také pekné meno. Analfabeta. Analfabeta. Ty sa tak voláš? Ty? Niektorá dievča sa volá analfabeta? Nikto. Tak je to pekné meno. Takú prejedovku by ste chceli mať? Áno. Dobre. Tak poď. Myslím, že tu je taká múdra kniha. Ako sa volá? Ja neviem, to prečítať. Veľký slovník cudzích slov. Je to cudzie slovo, analfabet? Poznáte také slovo? Je cudzie, však? Áno. Ty môžeš byť analfabet? Ty budeš analfabeta? No, ale čo to teda znamená? To je šikovný, kto vie čítať dobre? Prečítaj. To je slov. Je to, že slovník. Takže na aké slovy prvé písmenko začína toto slovo? Na A. Takže nájdeme si A. A, je tu A všade, tu je A. No a teraz druhé písmenko je aké? Aké hľadáme? A, N, čo tam je? A. Takže druhé je aké písmenko? N. Tu je už N a N. Nie. Ktorá nevie písať ani čítať. Sama reťazka, hrubé topánky, mala samý cvok. Ja skapem. To je halus. To koľko je tu kníh? Na mrte. Ozvalo sa v ospalom tichu knižnice. Aký je postup, ako taká kniha vznikne? Musím napísať autor, Máme ilustrátor. Ilustrátor to môže nakresliť, ale nemusí. Musia tú knižku. Aha, ale nemusia, lebo niektoré knižky sú aj bez ilustrácie. Áno, niektoré môžu mať aj fotografie napríklad, takže. A potom tam musí byť vydavateľ, grafik, tlačiar, ten vytlačí tú knižku a potom... A ten grafik čo robí? Zastavme sa pri tom grafikovi. Už je to v tom vydavateľstve, pretože spisovateľ a autor sa teda dohodli, už majú to napísané, vymyslené, že to idú teda vytlačiť. A ten grafik má za úlohu napríklad umiestniť tento obrázok alebo túto ilustráciu, po prípade fotografiu napríklad na túto stranu. Alebo sa rozhodnú, že toto slovo čože, alebo čo to je napísané, to čože, ja na to teraz nevidím. Áno, čože. Čože sa rozhodnú, že bude takéto vystúpené a že to bude takýmto písmom napríklad napísané. Alebo sa rozhodnú, že dajú takúto peknú ilustráciu na túto dvojstránku, že rozhodnú, aby toto písmo bolo takýmto spôsobom napísané. No, potom to pekne. Nájdete písmenko J, ktoré trčí a nájdete tam knižku napríklad Jasietka, dobre? Takže pozeráte chrbát knihy. Dievčatá, môžete vy pomáhať a vy nájdete písmenko tam nájdete iba nejakú knižku, ktorá, alebo nájdete rozprávky po telefóne. Pozerajte, rozprávky po telefóne, pekne zviaže. Môžeme to vidieť, táto kniha je ešte nie úplne úplná, takže môžeme vidieť, vidíte tam tie nitky. Knižka je pekne zviazaná. No a toto je veľmi dôležitá časť knihy, vďaka ktorej toto je prišitá tými nitkami. A viete, ako sa toto volá, aby tie strany úplne že držali? Ktoré držia tú knihu? Na Ch začína táto časť knihy. Ch. Ľudia majú čo, máme tiež takú dôležitú časť tela, ktorá nám drží celé telo. Chrbtica a ešte iná chrbtica ako chrbát. Toto je chrbát knihy. To je rozpráva
rozprávková mapa našej knižnice. Už sme si povedali, ako sa to voláme, krajská knižňa, ale tu je rozprávková mapa. Toto prečítame, to bude jasné, že to bude asi vchod však do našej knižnice. Knižničný raj. No a predstavte si, že ste prišli dnes teda do knižnice, alebo keď chodíte často do knižnice, vstúpime a na tej ľavej strane ste si všimli, čo je v knižnici? Krajina čoho? A to vieme, čo sa na prízemí robí v knižnici. Všimli ste si tam tie pani knihovničky? Čo sa tam robí v tej časti? No Slavko, povedz. Tam sú počítače, sú tam pani knihovničky. Pogrceli knihy. A vy